Milí priatelia, rozprávame sa s Andreasom Žampom, reprezentantom Slovenska v lyžovaní, ktorý je teraz v Banskej Štiavnici. V pozadí vidíte toto historické mesto UNESCO. Ako sa cítiš v tomto meste? Veľmi super. Som tu druhýkrát, raz som tu bolo na výlete a veľmi sa mi to páči. Je to vlastne aj také trošku energetické miesto, lebo nedaleko od tohto miesta je slovenský Stonehenge. Neviem, či si o tom počul. Iba tak trošku. Poviem pravdu, nemoc. A veríš na také veci ako energeticky pozitívne miesta, kde sa človek dobre cíti, nejak nabije energiou? A tak určite sú takéto miesta po celom svete, kde sa človek cíti nejak na prirodzene lepšie a niekde možno prirodzene horšie, takže ja musím povedať, že Banskej Štiavnici sa cítim prirodzene super. Takýto vojenský letný festival naplňa ťa nejakou energiou? Určite, myslím si, že je to super, že človek príde, je to samozrejme super kultúrny program, takisto keď človek vidí vždycky či stíhačky, alebo delfiny, alebo vrtulníky, je to vždycky taký pocit, ktorý ho úplne zamrazí, takže myslím si, že super akcia. Nedávno sa skončili olympijské hry v Tokiu, ako športovec si určite pozeral, sledoval, ako ich hodnotíš, komu si možno najviac fandil, alebo ktoré športy ťa tak najviac lákali pozerať? Ja som pozeral olympiádu pravidelne, každý jeden deň. Samozrejme, všetkým slovenským športovcom som držal palce. Nesmierne gratulujem tým, ktorí podali super výkony. A olympiáda je proste niečo, čo je super vec. Aj takisto olympijský festival, ktorý bol v Šamoríne, myslím si, že bol super zorganizovaný, lebo presne deti si mohli vyskúšať tú olympijskú vlastne atmosféru. Dúfam, že ich to tak naplnilo, že vlastne jeden deň aj oni budú tí olympionici. Bude pokračovať vlastne ten slovenský nábor tých olympionikov a ďalej podporovať sa šport, čo je veľmi dôležitý, myslím, v dnešnej dobe. Už sa nejako aj pripravuješ na možnú svoju účasť na olympiáde? Tak my už máme prípravu v plnom prúde. Momentálne sme vlastne skončili druhú časť kondičnej prípravy. Ideme momentálne na výšu za chvíľku, takže tam budem vyvádzovať nejaký materiál, skúšať nejaké nové veci a uvidíme. V nejakom stredisku, kde je to zasnežené, alebo kde teraz? Prevažne na týchto ľadovcov, švajčiarsku a rakúsku. Ďakujem pekne, držíme palce vo všetkom, nech sa darí, aj ďalšia sezóna, nech všetko vyjde, aj tá olympiáda. To bol Andreas Žampa. Ďakujeme. Čaute.